Veľa sa hovorí o zdraví, hovorí sa však dosť často aj o onkoprevencii. Nie je táto téma príliš ťažká? Myslím si, že všetko spojené s touto témou je veľmi náročné, ale treba to prekonať, pretože informácie sú v onkoprevencii naozaj kľúčové, sú veľmi dôležité pre ochranu zdravia a života. Takže ja si myslím, že slovo onkoprevencia by sme rozhodne mali do svojho slovníka dostať. Teraz sme si pripomínali Svetový deň boja proti rakovine. Čo podľa vás potrebujeme vedieť ešte viac o onkoprevencii? No určite by sme mali navštevovať pravidelne lekára a nepodceňovať pravidelné preventívne prehliadky. Medicína dnes už totiž dokáže naozaj odhaliť tie skoré štádia rakoviny, čo je veľká šanca na to, že liečba bude úspešná. Existujú rôzne screeningové programy. Ja by som ale do popredia určite vyzdvihla aj dostupné suplementy, ktoré sú veľmi účinné pri onkoprevencii. Existuje niečo, čo si môžeme dávať na ochranu zdravia pred rakovinou? Výborné onkopreventívne účinky má suplement Sulforafan Extra AHCC+, ktorý obsahuje výťažok z japonskej huby shiitake. Je to fantastický imunobooster. Okrem toho teda, že naštartuje celú vašu imunitu, tak naozaj obsahuje účinné preventívne látky pred onkologickými ochoreniami.